Ahojte, vítajte pri novom videu. Tentokrát sa nachádzam na maďarskom jazere Rec, keďže naše slovenské zákony nám neumožňujú chytať v novembri non-stop, tak sme sa rozhodli aj s partiou, s Tomášom a Slavom navštíviť tento maďarský revír. Je to pekná voda, celkom členitá, zarastená. Síce je tu dosť malá hĺbka, keďže chytám v metrovej vode, ale tak nejaké ryby sme pochytali. Ja som chytil nejaké 4 ryby, Tomáš chytil tuším 5, Slavo tam mal tiež nejaké 4 ryby, síce menšie, ale aspoň sa dočkal, pretože 2 dní stal. No a ja som netočil na začiatku nič, keďže som nevedel, či vôbec niečo chytíme. Teplota vody bola pár stupňov. No ale keďže včera som nejaké ryby pochytal, tak si tu strihneme pár záberov. No a k tomu jazeru chytá sa tu na odhod, je tu zakázaná vyvážka, čo mne moc nesedí, ale tak treba sa prispôsobiť a zároveň som mohol oskúšať svoju novú zavažaciu loďku, ktorú mám od firmy Yukon Grizzly. Je to loďka, ktorú som dlho chcel, pretože má vypúšťanie nástrahy alebo krmenia zo spodu. Mal som predtým tiež čínsku loďku, ktorá mala to zadné vyklapanie, ale to mi veľmi nevyhovovalo. Takže aspoň som si troška otestoval tú lodičku, vyskúšal, ako to funguje jedno s druhým. Taktiež Slavo tu mal nejakú loďku, po ktorej som tiež kedysi pokúkoval, tak som si pozrel aj tu. Pobehali sme to so sonárom, nejaké miesta sme našli. A hovorím, prvé 2 dni boli slabé, včera sa to rozbehlo a nejaké ryby sme poťahali. Takže ja vám to teraz strihnem a snad sa vám bude video páčiť. Takže máme tu prvý záber po 2 hodinách od vyvezenia na testovanú novinku čierna jahoda a na konci tento krásny zdravý kaprík. Tak ideme to previesť a do nich. Takže po celom dni čakaní bez záberu so tmením prišiel ďalší záber na solo ananasovú popku a na konci tento pekný maďarský šupinač. Nie je veľký, ale po tom čakaní potešil. Krásna vysoká ryba. Tak ideme ho pustiť a pokračujeme, snad ešte niečo pipne. Tretí záber, opäť na ananasovú popku. Krásny, dlhý maďarský kapor. Nádherná bojovná ryba. Vošiel mi do prekážky. Troška som s ním bojoval a
Podarilo sa ho vyťahnuť. Krásna ryba. Tak ideme ďalej. Philosophical reflection I have today. Can we therefore conclude that humans are concerned more with having